Mesto sa dlhodobo pripravuje na rekonštrukciu všetkých mostov a lávok, ktoré sa na území mesta nachádzajú. Máme spracované mostné listy, máme spracovanú diagnostiku na všetky lávky a mosty a v zmysle toho, ktoré z nich sú v najhoršom stave, postupne pristupujeme z vlastných prostriedkov zatiaľ k ich rekonštrukcii. Jedna lávka z tých, ktorá si zaslúži, respektíve vyžaduje si absolútnu rekonštrukciu, je lávka na ulici Kožuchovej. Na tejto ulici máme lávku pre peších, na ktorej je zavesený aj technologický rošt. V rámci prípravy projektovej dokumentácie sme pôvodne uvažovali, že ten technický stav mosta nie je až taký zlý a budeme môcť pristúpiť len k rekonštrukcii mostného zvrška, ale podrobnejšia diagnostika ukázala, že je potrebná komplexná rekonštrukcia mostu, vrátane absolútnej výmeny mostovky. Vybrali sme dodávateľa stavby, pripravujeme zmenu projektovej dokumentácie. Zmena znamená, že ideme na absolútnu výmenu mostného telesa, pripravujeme prenosné dopravné značenie a pripravujeme užívateľský režim v tomto území tak, aby obyvatelia neprišli počas rekonštrukcie k úrazu. Počas rekonštrukčných prác bude lávka absolútne uzatvorená, náhradný koridor pre pohyb peších ľudí bude na miestnej komunikácii, kde bude vyčlenený koridor šírky 1,5 metra, tak aby sa ľudia vedeli bezpečne cez rieku Hornát presunúť ku svojim bydliskám alebo na športoviska, ktoré sa v tejto lokalite nachádzajú. A všetko toto by sa malo udiať v lehote 2 mesiacov. Verím, že po dopracovaní projektovej dokumentácie a po vybavení príslušných povolení dojde k tomu, že niekedy v prázdninových mesiacoch bude termín ukončenia stavby. A rozpočtový náklad stavby je zhruba 272 000 eur. V rozpočte roku 2025 aj v pripravovanej druhej zmene rozpočtu na tento rok máme tieto peniaze vyčlenené. Verím, že aj poslanci podporia návrh na rekonštrukciu tohto mosta, hlavne v tej časti, ktorá sa týka zvýšenia rozpočtového nákladu.